krásny piatok prajem. Po aktuálnych spravodajských témach tu máme pripravené aj tie showbizové. Vítajte v Top Star. Maroš Kramár do partičky hádačov obľúbenej relácie Inkognito zapadol ako chýbajúci kúsok skladačky. On sám to ale takto necíti. Občas si vraj pripadá tak trošku ako piate koleso na voze. Skupina Hex má za sebou veľmi zvláštny, turbulentný rok. V polovici augusta ich aj nás navždy opustil líder a spevák kapely Ďuďo. A hoci skupina oslavuje 30 rokov existencie, nejaký čas sa nevedelo, či budú páni pokračovať vo svojej hudobnej ceste. Tento rok si nepopasieme oči na krásnych modelkách v luxusnej spodnej bielizni. Značka Victoria's Secret oznámila, že ruší každoročnú prehliadku svojich anielikov. Údajne v tom má prstý Rihanna. Peter Kočiš si v komediálnom seriáli pre dospelých hrobári zahral postavu nevšedného baču. Toho stvárnil tak vierohodne, až som mala pocit, že takto by si raz predstavoval svoj dôchodok. Pekne v prírode so zvieratkami. To som sa ale poriadne sekla. Dcéra Dády Patrasovej a Felixa Slováčka prehovorila o tom, ako zistila, že má nádor. Anna Julie Slováčková sa pustila do statočného boja. Verí doktorom a nezvažuje alternatívne metódy. Rozhovor už nájdete na našom showbizovom webe topstar.sk. Vojta Dyk je aktuálne na diéte kvôli svojej pečeni a jeho milovaná manželka, herečka Tatiana Wilhelmová, si teraz moc neužije. Že čo sa to deje? No nič, ide na Slovensko. Už budúci týždeň sa totiž začína jeho turné v Metropole Východu. Zo sveta showbiznisu je to pre dnes všetko. Užite si víkend a nezabudnite, aktuality zo sveta celebrít tu budú už v pondelok. Dovidenia.